toto je zaujímavá správa. Manželka Igora Matoviča mala peniaze v spoločnosti Arka Investments vo výške 600 tisíc eur a keď táto spoločnosť skrachuje, Pavlína o ne zrejme príde. Matovič tvrdí, že o investíciách svojej manželky 14 rokov nič nevedel a dozvedel sa o tom až minulý štvrtok. Potom pár dní počkal, aby si otestoval reakcie ľudí, médií a koaličných partnerov na informácie, ktoré kolovali na verejnosti. Chcel som oddeliť zrno od pliev, zistiť, kto mi verí, kto má Boha pri sebe, nech sa zahambí. Nechal som ľudí, nech si na mňa zanadávajú, nech povedia, aký som hajzel. Koniec citátu. Povedal teda o unikátnom testovaní verejnej mienky slovenský premiér. Tak ja vám poviem len jedno. Keby moja manželka mala toľko peňazí, ano? Tak ja by som o tom nemusel vedieť ani 20 rokov. Áno, to je... Pokoj svet. No, Oľa, z televízii už neviem, že ktorá, ale predvčerom zverejnila z archívu Igora Matoviča, ktorý pred 2 rokmi hovoril na kameru, že on upozornil Fica aj s Pellegrinim na nespoľahlivosť a na podozrivú Arku. Mm-hmm. Manželku neupozornil. Vidíš, no nefunguje ja to. Ja ju dosť ľutujem, lebo pani Matovičová možno vložila do tej Arky možno aj celoročné úspory. A teraz o to príde. Čo je to 600 tisíc zase? No, tak keď si ani nevšimol, že to nemá. No tak to je polovica mojho Počúvate. Mesačné. Áno.